Zdravím ako môj meno Smajl a vítam vás v São Paulo, Brazílii. Trať, ktorá je pomerne dosť akože moja obľúbená, ale nezabúdajme na to, že boti sú tu tiež pomerne dosť silní. Štartujeme z 10. miesta, táto hra nám vôbec nepraje, pretože sa Aston Martini sú dokonca pred nami. Pérez, Verstappenov skúšajú alternatívnu stratégiu, OK, Ricardo je až 14. Hamilton s Bottasom idú na softoch a možno, že to je dobré, že Pérez, Verstappenov skúšajú práve mediumka, lebo mohli by blokovať práve tie Mercedesy. My určite skúsime tiež alternatívnu stratégiu. Pôjdeme skorej do pitu ako ostatní. Takže budeme skúšať undercut práve na tieto formule. Takže poďme ľudia na to, veľká cena Brazílie sa o malo chvíľku začne. A je oštartované, ty vole, poďte sa na to, aký sme mali štart, dokonca aj na tých mediumkách. Pomerne dosť dobrý by som povedal, konečne v tejto sezóne sme nejaký štart konečne nespackali. Takže poďme na to, akože reakčný čas bol vážne super. Takže poďme na to, momentálne sme na 10. mieste, stále sme, ustražili sme si tú istú pozíciu, na akej sme štartovali. Medzi tým Mercedes sa dostal pred jedného z Red Bullov. To vôbec nie je dobré, tam Gasly z ostrov, tu nám trošku pred nami bojujú. Náš cieľ je samozrejme v tejto veľkej cene skočiť na pódium. Určite nevyhráme túto veľkú cenu, ale na pódium by som určite chcel skončiť. Sme úplne tesne za Gaslym, určite mu to hodíme na brzy, možno že ešte aj Strollovi, nie Strollovi už nie. Gaslymu, trošku som tam Strollovi sa na Hulváta nahodil. Pozor, Gasly tu ešte stále bojuje so mnou, ale tak teraz už to bude úplne, že už koniec, hotovo. No uvidíme, momentálne 9. miesto, určite budeme sa pomaličky prekúsavať týmto polom dopredu. Pozerám, že obidva Mercedesy sa dostali už cez Red Bull. Vyzerá to tak, že sa dostali ešte, možno že aj cez ďalší Red Bull. Áno, je to práve Perez, ktorý je prvý. No to bude veľmi jednoduché pre tie Mercedesy, by som povedal. To sa mi obede páči, dúfam, že práve Bottas je pred Hamiltonom aspoň. No poďme na to, teraz určite Strollovi tu hodíme niekde na brzdy v ďalšie zákrute. Tuna určite bude bojovať. Tuna bojuje, pozor, tá pred nami ďalšia bitka je. Pozor na to, tam je bitka opozície. Sainz skúšať inak taktiež alternatívnu stratégiu a Leclerc ide normálnu. Medzi tým tam Mercedesy bojujú ešte s tým jedným Red Bullom, jak sa pozerá na tú minimapu. Ako dosť veľká sranda. Aspoň medzi sebou sa tie formule spomalujú a dáva mi to aspoň príležitosť sa k ním trošku dotiahnuť. Keď pozerám, že už sú tie formule na dohľad. Takže asi tak, ale už je to asi definitívne. Mercedesy už sú pred Red Bullmi a môžu využiť ten svoj potenciál medium pneumatik. Takže uvidíme. Medzi tým Sainz, aby sme mohli tiež už v tomto ďalšom kole už opehnúť, keďže má tiež taktiež medium pneumatiky. Takže nebude úplne totálne rýchly. Zase by sme to mohli zase vyskúšať to isté ako na Strolla. Náš cieľ minimálne, určite minimálne 5. miesto musí byť, to je totálna povinnosť u nás. Poďme na to! Trošku brzdy na Sainza. Máme určite DRS na Leclerca, by som povedal. Áno. Bolo to úplne tesné, ale máme DRS. Takže Sainz určite nebude nás utočiť naspäť. Medzi tým Red Bulli už si jazdia svoje. No teraz som to úplne prebrzdil, že zle. Nevadí, poďme na to. Poďme na to teda. Leclerc, Vettel a potom je tam Verstappen s Perezom. Vyzerá to tak, že Perez je asi pred Verstappenom. To je tiež inak pomerne dobré. Lebo keďže strácame na Verstappena iba jeden bod. Na Hamiltona strácame 18 bodov. V tejto veľkej cene jednoducho ideme minimalizovať škody. Tu na určite nejdeme na výhru, ale ideme si tu aspoň po, možno že nejaké pódium by bolo celkom dosť vhodné, keby sme si tu išli. Máme ledva, máme DRS na Leclerca, takže aspoň že tak, nie sme vôbec rýchli toto kolo. Toto kolo mi vôbec nevyšlo, ale podstatné je to, že máme aspoň DRS, takže aspoň že toto sa udialo. Pozor, Hamilton bere najrýchlejšie kolo, takže pozor, Bottas! Bottas je prvý, áno, máme to potvrdené, Bottas je prvý, keďže Bottas prebral najrýchlejšie kolo a hneď za tým zobral ho Hamilton. Takže tým pádom je Bottas na prvom mieste. Dúfam, že to takto pôjde ďalej. Dúfam, že Hamilton, ale pozor, tam dva, tam Mercedes si bojujú medzi sebou a ešte k tomu aj Red Bulli. Tak čo sa to deje tu na Mercedese aj v Red Bulle, ja nechápem. Že tam Mercedes si medzi sebou bojujú aj Red Bulli. Čo je sa nejako dohodli medzi sebou, alebo ja neviem.
Medzi tým už sa doťahujeme na Leclerca s Vettelom. Jak by sa u tie Red Bulli bojovali, tak dokonca aj Vettel sa doťahol na Pereza, ale tak zase berme to takto, že Red Bulli majú práve medium pneumatiky. Ja dúfam, že práve tie Mercedesy budú medzi sebou bojovať čo najdlhšie, keďže mohli by zase zvoliť stratégiu hardov, to dúfam, že by mohli zvoliť, to by bolo veľmi pekné. A my budeme zase na soft pneumatikách. Takže asi tak, my už medzi tým už sme sa dotiahli na Leclerca, už Sainz a už máme z DRS dosahu, takže Stroll si môže vychutať práve tohto Ferrari jazdca. Ale pozerá to tak, no, už tak raz tak sa pozerám a Hamilton už je na dobro pred Bottasom. Takže uvidíme, pozor, teraz mierny kontakt s Leclercom, ale malo by byť všetko v poriadku. Malo by byť úplne všetko na kostolo v poriadku, my o 3 kola ideme do pitu. Som zvedavý, ako nám vyjde tento undercut. Dúfam, možno, že to bude undercut na Mercedes jazdcov, aj keď no neviem, no, pochybujem, ale... Lebo podľa mňa teraz Mercedes si celkom dosť unikajú rýchlo, teraz sú celkom dosť blízko s Leclercom, musím spomaliť. Musím spomaliť to dosť, ale určite mu to teraz hodím na brzdy. Leclerc! Tak, urobil som Hamiltona. Pozor, ale Leclerc, wow, tam je ešte kontakt. Tam Leclerc si to nechcel len tak... Nechcel len tak pustiť tú pozíciu a teraz stále bojujeme to so mnou. Tam len tak nechcel pustiť tú pozíciu a jednoducho stále bojoval. A my stále bojujeme o to, aby som získal teraz DRS-ko na Vettela. Trošku sme sa dosť pomalili inak týmto manevrovaním, ale dúfam, že je všetko v poriadku. Dobre, dobre, všetko máme v pohode. Máme DRS. Ideme zaútočiť na Vettela, ktorý by mal byť práve ten asi to najľahšie sústo pre nás. Tak uvidíme. Uvidíme. Nechajme sa prekvapiť. Vážne som nečakal, že Leclerc ešte tam bude tak dravo bojovať, veď ja som mu to tam hodil na brzdy a dúfal som, že sa mi práve ide uhnúť. Ale pozor, máme najrýchlejší prvý sektor. Dosť zaujímavé, že na týchto mediumkách sme dokázali dať najrýchlejší sektor. Ale tak nevadí. Možno, že to je iba ten prvý, tak druhý určite bude najrýchlejší, keďže na tie... Práve tie potrebujete v tomto druhom sektore práve tie softy. A ten potenciál tých softov, aby ste zajazdili to vážne dosť rýchlo. Tak. Momentálne je stále na 6. mieste. Vettela by sme mohli na DRS rovinke už začať obiehať, aby sme sa už docvakli na Pereza. Perez už nemá DRS na Verstappena. Takže... Takto by sme sa pomocou DRS vláčikov vedeli možno, že približovať práve k Mercedesom. Čiže keby sme obehli Pereza na DRS-ku, tak možno, že by sme vedeli rovno získať už aj DRS na Verstappena a takto by to išlo postupne ďalej. My medzi tým už to musíme pustiť tu na Vettelovi na brzdy. Máme najrychlejší tretí sektor dokonca. Dobre. Ach jaj, pane bože, ja neviem čo mi... Ja neviem nad čím rozmýšľam, ja neviem nad čím rozmýšľam. Prečo toto robím? Tak, to nemohlo ísť takto jednoduchšie. No, nevadí. Poďme na to teda. Nice overtake. Yes, of course. Takže poďme na to. Vyskúšame rovno... Daj aj Pereza dole. Tak. Kokos, to DRS-ko je vážne veľká sila tu na. Bottas je 4 sekundy pred nami. Je to pomerne dosť, ale... Dobrme si to tak, že... Oni možno, že dajú hardy. Tak ako v Mexiku. Wow. Teraz by to mierne prebrzdilo. Teraz som ale tak... Kúsok ako keby... Tak na odstrel možno. Držím sa ako tak Verstappen, ako to len ide. Inak, by the way, teraz točím tretiu formulu za sebou, takže keby sa vám zdalo, že nejako divne hovorím, alebo že nejako mi nestíha mozog, tak asi viete prečo. Keďže nie je to veľmi sranda, no teraz super úžasne, wow, pozor na to. Toto bolo veľmi zlé, veľmi zlý výjazd. Ale dúfam, že je všetko aj tak v poriadku, Verstappen na medzi tým trošku uteká. Dúfam, že práve Verstappen zostane okolo dlhšie. In this lap, push now. V tomto kole ideme do pitu. Ja dúfam, že práve Verstappen zostane o jedno kolo dlhšie, takže by sme teoreticky... Ja nerozumiem. V Mexiku už to začalo, pokračuje to aj v Brazílii. Wow, úžasné. Ja nerozumiem, čo sa to dneska so mnou deje. Ale tak pekne som jazdil do polky sezóny, vážne, krásne som jazdil do polky sezóny a...
takéto chybičky krásim a stoja môj dobrý vnútorný pocit, že konečne viem dobre jazdiť. No. A práve tieto momenty ma práve utvrdzujú v tom, že neviem dobre jazdiť. Takže asi tak. Dobre, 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 dobre. Zahoďme to za hlavu. Toto kole ideme do pitu. Dúfam, že Perez pôjde so mnou do pitu. Ja veľce dúfam, že Perez pôjde so mnou do pitu. Ja teraz vážne dúfam, že teraz pôjde Bottas tiež do pitu. No, Bottas pôjde... No, Bottas nie. Bottas je na softoch. Bottas nepôjde teraz do pitu. No, trošku by to ušlo. Verstappen mi uteká. Uvidíme, že kto bude kde. Výborne, Perez pôjde so mnou do pitu. Verstappen uteká. Výborne, výborne. Zatiaľ výborná správa, takže... Momentálne ideme skúšať undercut na Verstappena. Medzi tým aj Sainz išiel do pitu, ten má určite výbornú stratégiu. Ricciardo, ten nie je na vôbec nejakom dobrom mieste. Poďme rýchlo, mente pneumatiky, chlapci. Poďte na to. Vybre, výborne. Dokonca bol ešte Perez podržaný Sainzom. Ale máme tu ďalšie pity. Či nemáme tu ďalšie pity? Nemáme tu ďalšie pity. Jediné, čo ma teraz môže trápiť, je to, že možno, že budeme v trafiku zaseknutí za Schumacherom. Čo by mohol byť taký mierny problém možno pre nás. Takže musíme sa o čím skôr zbaviť. Ale uvidíme, teraz jednoducho... Aha, tie softy, tie sú brutálne. Tie sú brutálne. V tejto zákrute sú vážne brutálne. No uvidíme, Perez má soft pneumatiky. Že bude... pomerne dosť rýchly so mnou. Verstappen taktiež pôjde na soft pneumatiky. Skúšame na ňo práve undercut, už sme dnes za Schumacherom, ale tu by sme to mohli na výjazde hodiť na brzdy. Tu by sme to mohli vyskúšať. Poďme na to. Risk je zisk. Trošku by to nevyšlo, ale myslím, že aj táto strata času stála za to, aby som sa zbavil práve Schumachera, lebo vážne bude veľmi pomalý. Práve čo teraz som spravil je to, že Schumacherovi som dal DRS. Tak možno, že by sa vedel trošku ubraniť Perezovi, ale vyzerá to tak, že asi nie. No nevadí. My zatiaľ našu misiu pokračujeme medzi tým Verstappen je v pite. Toto kolo nebolo vôbec úžasné, ale tak už akurát Verstappen akurát vychádza z pitu, tak uvidíme, že kde sa objaví. Ja dúfam, že nám ten undercut vyjde. Pamätajme, že nejaké 2 sekundy sme strácali na Verstappena. Verstappen už je pred nami, ale je v trafiku. Verstappen je v trafiku. Takže ešte toto nám stále dáva nádej sa ocitnúť pred ním. Máme najrýchlejší prvý sektor. Určite budeme atakovať najrýchlejšie kolo, aj keď ja si myslím, že skôr Verstappen ho bude mať. V tomto kole by mal ísť práve jeden z Mercedes jazdcov už do pitu. Dúfajme, že to bude práve Bottas teraz. Poďte sa na to, Verstappen je tak zaseknutý za týmito jazdcami. My to musíme využiť, ten potenciál týchto soft pneumatik musíme rýchlo využiť. Poďte sa na to, ako ladne prechádzame cez tieto formule. A už sme hneď za Verstappenom. Zatiaľ stratégia vychádza úplne, že brutálne dobre. Giovinazzimu to určite hodíme na brzdy. Pozor, pozor, tyvo, skoro som Giovinazzim si krídlo rozbil. A poďte sa na to! Verstappen už je pred nami iba o 6 desatín. Ricciardo je v pite. Russell je v pite. A pokračuje práve ešte... Aha, máme najrychlejšie kolo, krásne. Ešte pokračuje práve Raikkonen ďalej. Ale Raikkonen bude veľmi ľahké, či pre Raikkonen bude veľmi ľahké sústo pre Verstappena, takže... To musíme určite spolu s Verstappenom obehnúť Raikkonena. To nemáme na výber, proste jednoducho musíme. Dokonca ešte dobiehame aj Verstappena. Mierny kontakt, Verstappen odíď, choď predsa tam. Dokonca sme rýchlejšie ako Verstappen na tom výjazde. Bottas je už iba 2 sekundy pred nami. Takže naše prorostvo sa zatiaľ plní, zatiaľ presne tak ako som chcel, aby tie pitstopy prebiehali v poradí, tak zatiaľ sa tak aj splnili. Tak som veľce rád, v tomto kole pôjde práve aj Hamilton v pite. Takže tam by sme mohli práve aj na ňo trošku zaútočiť. My medzi tým sa budeme určite držať Verstappena. Nebudem ho chcieť obiehať. Verstappen je práve teraz moje vodítko k Bottasovi. Takže určite Verstappen bude atakovať Bottasa. Vedeli by sme sa možno, že ocitnúť na druhom mieste. Práve teraz je momentálne štvrtý. Takže uvidíme, uvidíme, uvidíme. Máme DRS na Verstappena. Už trošku ho mierne dobiehame. Medzi tým už Hamilton vychádza z pitu. Máme ďalšie najrýchlejšie kolo. Takže krásne, krásne, krásne zatiaľ. Poďte sa na to, jak tu sme zahne za Verstappenom. Normálne jednoducho atakujeme ho. Ale nemôžeme ho atakovať. Musíme sa udržať. Leclerc dal medzi tým hardy. Už je spomalíme na 100%. Hráme teraz veľmi taktické formulovanie.
Vážne, veľmi, veľmi taktické formulovanie. Kde už, poriete sa, už Bottas, už o chvíľku bude na odstrel Verstappena. O chvíľku. A my práve sa musíme držať Verstappena, aby sme práve vedeli spolu s ním aj Bottasa opehnúť. Hamilton nie je úplne ďaleko od Bottasa. Takže asi tak, Verstappen už je v dosahu DRS. Máme ešte zo pár kôl na niečo, aby sme vymysleli. Ale pozor, Verstappen už trošku nabral tempo, to sa mi vôbec nepáči. Ale máme zelené sektory. Verstappen zoberie najrychlejšie kolo, určite teraz na 100%, takže musíme teraz dávať na to mierne bacha, ale už máme Verstappen DRS. Takže dobiehame Bottasa. Zatiaľ taktika skúsiť Fusion funguje. Verstappen najrychlejšie kolo, samozrejme. To sa dalo čakať. Tak dobre, teraz bude Bottas pod takým tlakom, jak nikdy v živote. Takže treba dávať veľký pozor. Veľký pozor a veľkého bacha. Pozor, ale teraz pozor, Verstappen to skúša na Bottasa. Bottas bude možno, že prikrátky, lebo Verstappen má lepšie pneumatiky. Áno, vyzerá to tak, že... Ale nie, pozor, Bottas sa ešte ocitne pred Verstappenom. Toto vôbec nie je dobré, lebo práve tieto formule budú sa medzi sebou bojovať. Pozor na to, a tak... Wow. Aha, dobre. Dobre, wow. Super. Wow. Boom. Tak. Boom. Tam som nedostal moc veľa miesta, sa mi zdá, ale idem si to pre istotu pozrieť, ale možno, že to je moja chyba. Tam som možno, že nedostal moc veľa miesta. No, je to možno, je trochu moja chyba. Ale pozrite sa na to. Bottas ako zatočil, on zatočil reálne do mňa. Ja som myslel, že on pôjde normálne takto plynulo, ale on zatočil do mňa, no tak ako no. Bola to možno, že je moja chyba, ale tak... Nečakal som to vážne takéto niečo. Nečakal som vážne takéto niečo podobné. Ideme sa držať za Bottasom. Pozor, kontakt mierny, dúfam, že je všetko v poriadku. Pane Bože, prosím zachraňte ma, lebo ja neviem, čo robím. Ja nemám slov. Vyskúšame Bottasovi to hodiť, možno, že tu na brzdy. Aj to bolo veľmi, veľmi škaredé. Bolo veľmi škaredé. Bottas sa obehneme na tejto rovinke DRS-kovej. Nemá DRS na Verstappena, takže ho obehneme. Ale ako... Nie, je mi normálne pomaly smutno z toho, že ako jazdím, ale tak nevadí. Mám takéto obdobie, takéto trošku asi... Trošku viacej v Wrecking Derby. Pozor, ale Hamilton má hardy! To je dosť zaujímavé, že Hamilton má hardy. My sa pokúsime držať Verstappena, aj keď no... Verstappen už nám uteká z DRS-ka. Verstappen bude určite atakovať Hamiltona. Ja sa musím držať Verstappena práve kvôli tomu, aby som... vedel sa k ním priblížiť. Bottas už momentálne je úplne mimo hry. Ten už sa len tak dlho neudrží. Za mnou. Teraz už je len otázkou času, že či Verstappena dobehnem a budem spolu s ním atakovať Hamiltona, alebo či Verstappen odíde. Ale myslím si, že určite Verstappen bude zase krútiť za Hamiltonom nejakú tú dobu a my teraz momentálne bujeme o prvé miesto. Určite, že hej. Wow, teraz mierny šmík, nemám DRS, ten šmík mi úplne znepríjemnil. Výjazd. Takže strácame, ale pozor, Verstappen už má DRS na Hamiltona. Možno, že by sme dokázali skočiť na druhom mieste, ale no. Nebude to vôbec dobré, lebo nemáme žiadne DRS. DRS-ko by som si strašne chcel zaslúžiť, ale bohužiaľ zatiaľ nemám. Ale stále sa držím približne cca na sekundu. Mohol by v druhom sektore Hamilton blokovať práve Verstappena. Ja by som sa medzi tým mohol dotiahnuť na Verstappenové DRS. To by mohlo byť celkom dosť dobré. Už som celkom dosť aj blízko. Tu na Hamilton v tejto zakrute bude dosť pomalý. Takže poďme na to. Už sme pod sekundu Verstappena. Verstappen nejde svoje ideálne tempo, aké by chcel, samozrejme. Takže poďme na to. Máme 8 desatín. Máme DRS. Hamilton, keď sa ubraníš ešte teraz, tak budeš veľký král. Dúfam, že sa ubraníš, aj keď asi pochybujem. Ale máme DRS, to je podstatné.
že keď teraz pôjde Verstappen cez Hamiltona, tak by potom na ďalšej DRS rovinke by sme teoreticky mohli zúžiť aj cez Hamiltona my. Prosím, Hamilton, drž sa tam ešte. Idem Verstappen po vonkajšej strane, no som zvedavý, ako to dopadne. Ideme na brzdy, poďte sa, to je bitka. Vyzerá to, že Verstappen vyhrá túto bitku. Kto sa spomelujete v formule medzi sebou? Kto má DRS? Fajme sa, že Hamilton ho bude mať. Áno, malo Hamilton, takže Hamilton by sa mal ešte. Mal by sa ešte ustražiť, my to rýchlo využijeme a ideme to pustiť Verstappenovi na brzdy. Takže takto ladne sme sa dostali cez Verstappena, takto to je niečo neuveriteľné. Pane Bože, my teraz momentálne reálne ideme si po prvenstvo vo veľkej cene Brazílii. To som vôbec nečakal, že takéto niečo by sa mohlo reálne stať. Ďalšie DRS rovinke budeme útočiť na Hamiltona a práve Hamilton bude pre nás taká brzda, brzda Verstappena, kde mi ho bude blokovať, čiže Hamilton bude mať za mnou DRS, čiže bude sa môcť aj brániť pravdepodobne aj Verstappenovi. A Verstappen si s nimi bude môcť dať rady a my toto práve môžeme všetko využiť, ideme do predposledného kola veľkej ceny Brazílii a tento vývoj, tejto veľkej ceny som vážne nečakal, že by sme ešte dokonca bojovali o prvé miesto. My sme tady na prvom mieste. Úplne s ľahkosťou sme obehli Hamiltona. Medzi tým Hamilton má DRS, takže Verstappen určite nebude veľmi na neho útočiť. Ale teraz pozor, teraz som mal strašne zlý výjazd a Hamilton bude určite na mňa útočiť. Už nemáme skoro žiadne ERS, ale toto by sme ešte mohli ustražiť. Bude mať určite lepšie pneumatiky a lepší výjazd ako on, takže tu by sme si to mohli ustrážiť. Poďme na to, tu na určite už Bohemil to nebude bojovať. Tak, ešte som tam nechal kúsok miesta, teraz pozor, Verstappen to využil. A je pred Hamiltonom oficiálne. Takže toto ešte bude dosť zaujímavé. Verstappen sa dostal cez Hamiltona. A ja neviem, ako to mám vymyslieť. Rozmýšľam, že možno, že pustím práve Verstappena cez mňa. A poslednou kole sa ho pokúsim tak držať, aby som vedel na tej poslednej rovinke ešte obehnúť. No, neviem, ale určite čo viem, že teraz Verstappen pôjde na 100% cez mňa. Hamilton asi ešte nie, ale Verstappen určite áno. Strážime si určite vnútornú stopu. Strážime si vnútornú stopu, takže Verstappen ahoj. My si ťa pokúsime trošku podržať, no trošku kontakt mierny, ale mal by to byť všetko v poriadku. Teraz zoberieme warning. Ospravedlňujem sa, ale strašne zle som vytočil tú zákrutu. Zoberieme DRS. Budeme sa byť o prvenstvo s Verstappenom. Určite nechce spraviť to, že teraz by som Verstappena nechal ísť predo mňa. On určite je oveľa rýchlejší ako ja. Môže to spraviť nejako takticky, že by som ho pustil niekde v tomto drop sektore, keď tak. Máme ešte nejaké ERS pošetrené. Takže možno by to vyšlo, možno, že by som sa vedel ubraniť. Takže poďme na to. Posledná rovinka, kde ide úplne o všetko. Pozrieme sa na to. Musí mať strašne dobrý výjazd, prosím. Poďme na to, ERS zapnuté, všetko zapnuté. Lando Norris nemá DRS. Verstappen má na jeho DRS a teraz ideme do poslednej rovinky veľkej ceny Brazílie. Vyzerá to tak, že ja si to práve ustražím a Lando Norris sa stáva víťazom veľkej ceny Brazílii. Je to tam. Druhé víťazstvo po sebe. A momentálne bojujeme o titul v tejto sezóne. Driver of the day, Norris. Ja som vážne nečakal, že v Brazílii by sme dokonca dokázali aj vyhrať. Vážne, niečo neuveriteľné. Čože ešte lepšie je, že Hamilton je práve na tom treťom mieste, čiže zobral pomerne málo bodov a teraz už sme ho celkom solidne s Verstappenom stiahli. Ricciardo zo 14. miesta nakoniec na 11. Pozrite sa na to najrýchlejšie kolo, stačilo nám iba 1/10 na tých pneumatikách, keby sme je nabrali a mali by sme mi plný počet bodov, tak tu bereme o 6 bodov viacej ako Verstappen, čiže po tejto veľkej cene sme oficiálne na druhom mieste. Keď ďalšia veľká cena bude cena Saudskej Arábie, tak keď sa pozriem na standings, tak ja si myslím, že možno, že po tej Saudskej Arábii by sme sa vedeli ocitnúť aj na prvom mieste. Pozrite sa na to. 8 bodov na Hamiltona, dostali sme sa na druhé miesto, máme 5 bodový náskok nad Verstappenom. Ja si myslím, že Perez a Bottas sú úplne teraz mimo hru, dokonca máme už iba 4 veľké ceny. Ale pamätajme na to, že stále tam máme Abu Dhabi, v ktorom sme vážne, ale že vážne veľmi slabí. Zatiaľ v posledných dvoch závodoch nám všetko hraje do kariet. Vážne tie stratégie tých Mercedesov sú vážne také, ktoré nám úplne, že
idú normálne oproti nám, normálne nám idú bližšie k titulu. Ľudia, veľmi pekne ďakujem za to, že si dopozerali úplne do konca. Vidíme sa pri ďalšej veľkej cene zatiaľ úplne vážne. Úplne vynikajúca veľká cena, aj keď zase bohužiaľ tie flashbacky tam prišli, ale tak no. Dúfam, že už na budúce už sa to nebude opakovať. Takže ja sa s vami lúčim a ahojte, čaute. Majte sa.